Mamina kope zemáky. Poďme kop. Poďme kop, čo si tam kop. Sama burina. Poďme. Ale však pozri sa, koľko som toho. A toto všetko, čo tu vidíte, toto, Áno, to som ja. Toto všetko som ja. čo vyskrávaš, tak som ti tam kýbel, ona ho dala, že ne? Si na statku z džube, To je cukrovár. Čo? Prečo? že ako sme to kopali, že zemáky sme zakopali. To si píš? A nech si to ide robiť sám, no. Boli také všetky. No. Brigáda Ufronových. Kto chce, môže prísť vstupné dobrovoľné.